No. Maťko podáva gú. Mám dať na stromček? Áno. Daj mi ju, no. Podávam toto. Aj Kupko podáva gúku. Aj to. Strom. Strom, áno. A dávame na stromček. A tu je náš stromček. Aha. Krásny, že? Krásny. No podajte mi nejaké. Nie všetko naraz. Máte má akú veľkú? Takúto veľkú. Malinké. Takúto. Ukáž akú. Takúto malinku. Aj toto. Aj toto dáme. Dáme ju na stromček, áno. Počkajte. Aha, kam ide táto veľká? Počkaj. To vyvetrel, aby to nebolo. Však ja som ho poslal za tebou. Aha, máme tu, pozri. No ten je krásny. Stačí? Zdomíme No, aby stromce. to nenechal odlišený. Však majú, áno, už som tu zakúril. Bolo vypnuté.